Jeseň je obdobie zberu úrody, konkrétne napríklad sliviek. Tým sa v našom regióne väčšinou dobre darí a býva ich dostatok. O tom, že výborne chutia nielen v tekutom stave, sa mohli presvedčiť všetci návštevníci na 4. ročníku slivkových hodov vo Veľkých Teriakovciach. Do príprav rôznych slivkových špecialít sa pustili členovia okolitých občianskych združení. Jedni varili v kotlíku slivkový lekvár, iní pripravovali slivkové gule či slivkové pyrohy. Vodný mlyn vo Veľkých Teriakovciach sa na chvíľu premenil na jedno veľké slivkové kráľovstvo. Keďže tento kraj je ovocinársky, pestovali sa tu slivky, najmä slivka gemerská cecička, z ktorej sa varí slivkový lekvár, tak preto sme sa rozhodli túto akciu, že nie len slivovica sa dá robiť so sliviek, ale aj iné dobroty, ako sú koláče, ktoré na tejto akcii môžu ochutnať návštevníci. Jedlá boli tradičné a netradičné. Jedli ste už napríklad lokše so slivkovým lekvárom? Sme si povedali, že keď sú slivkové hody, tak vymyslíme niečo, čo sa k tomu približuje. A keď môžu byť lokše s makom, ako sme my deti jedávali, tak môžu byť aj so slivkovým lekvárom. V lani sme to vyskúšali, osvedčilo sa a teraz sme v tom pokračujeme. Takže varíme slivkové gulky, teriakovské slivkové gulky, najlepšie v celej Európskej únii, to je 100%. A k tomu čapujeme teriakovskú slivku, tá je ešte lepšia, to nie že únia, to v celom svete je najlepšia. Ochutnali sme aj slivkový lekvár, varili ho takmer v 100 rokov starom medenom kotlíku. My sme varili originál slivkový lekvár zo sliviek cecíčky zvané a varili sme ho v medenom kotlíku a ako ste mali možnosť vidieť s tou špeciálnou varechou, s ktorou varievala moja stará mama. To je originál kotlík, ktorý má približne 100 rokov a napovali sme ho našle, odtedy varíme približne, my, naša rodina 70 rokov približne v tom kotlíku lekvár. K dobrej nálade počas slivkového dňa prispeli aj heligonkári a folklórna skupina z Poltára. Tradičná slivovica na slivkových hodoch nemohla chýbať. Výborne, výborne chutila. Ja som z vedlejšej dediny, ochutnala som lokše s slivkovými lekvármi, chystám sa na pyrohy a je tu celkom dobrá nálada, teším sa, uvidíme, kto bude pokračovať večer. Je to veľmi pekná akcia a ochutnal som veľa špecialít, slivkové gule, slivkové pyrohy, slivkový lekvár a koštoval som aj tekuté slivky. Boli veľmi dobré. Popri ochutnávaní slivkových dobrôd si návštevníci vodného mlyna mohli pozrieť aj výstavu pod názvom Kuchyňa starej matere. Boli tu vystavené rôzne predmety, ktoré sa v minulosti používali na varenie a pečenie. Pre televíziu Rímava Michála Vetráková.